Prvá kategória Miss Universe 2017 má svoju držiteľku, rozhodli o tom novinári a zástupcovia médií v tradične tajnom hlasovaní. Ešte pred samotným finále titul Miss Media získala finalistka s číslom 8, 21-ročná Vladimíra Lutiová z Banskej Bystrice. Áno, 8, Vladimíra. Hlavne teraz by som sa chcela venovať súťaži Miss, keďže je to dosť náročné. Hlavne chcem pracovať na svojej postave, aby to bolo na finále úplne tip-top. A do budúcnosti by som chcela rozšíriť svoje remeslo, chcela by som si otvoriť kadernícke salóny po Slovensku. Hlasovanie žurnalistov v Bratislave bolo vlastne prvým oficiálnym predstavením dievčat, ktoré postúpili do finále 19. ročníka tejto divácky obľúbenej súťaže a Vladimíra zvíťazila len o jediný hlas pred Frederikou Samuelovou z Jasovej. Tretiu priečku pri voľbe Miss Media obsadila Nicole Benedikovičová zo Smoleníc. Ja mám rád aj technológiu, aj pekné baby, takže prečo by som tu nebol? To, ako Ondrej hlasoval, nám neprezradil, pochválil sa však tým, ako otestoval elektrické auto jedného z partnerov súťaže. Som prišiel na to, ako je možné lacno sa dopravovať. To znamená za, povedzme, 100 km za 1 euro. A to len tak nikto neurobi. Krásne ženy ako keby vždycky od začiatku patrili krásne veci a nie len teda krásne autá, ale aby som teda nehovorila, že existujú len krásne ženy, lebo podľa môjho názoru sú všetky ženy krásne, len sa tak musia aj cítiť. V prvom rade je to starostlivosť o zdravú pleť. To je absolútnym základom, pretože ak dáma, a to je úplne jedno, akého je veku, či je to mladá, alebo už dáma v zrelšom veku, má zdravú pestovanú pleť, tak pochopiteľne aj to líčenie dokrášli jej krásu, vyzdvihne ju, takže tam treba úplne začať. Vyčistiť pleť, starať sa o pleť a potom už len doťuknúť dekoratívnou kosmetikou. Po dvoch náročných sústredeniach v Rajeckých Tepliciach a preverovaní zručnosti na prestížnom automobilovom okruhu Slovakia Ring čaká finalistky záverečná fáza prípravy na finálový večer. Je to pre nás výzva sa starať o mladé, krásne dámy, pomôcť im jednak v ďalšom raste, starať sa o ne, aby zostali stále krásne, trošku ich aj vzdelať v tom, že ako sa o seba starať. Je to niečo úplne z iného súdka, ako v zásade doteraz robíme. Finalistky súťaže zabojujú do vedna o 9 titulov. Miss Universe 2017 získa osobný automobil, letenku na svetové finále Miss Universe 2017 či exkluzívnu dovolenku. Myslím, že sa budú mať na čo ľudia pozerať určite a tešiť sa z toho. Budú mať krásne šaty, krásne modely, krásne topánky, proste teším sa na to už hrozne. Víťazku spozná verejnosť v sobotu 21. augusta v priamom prenose z Bratislavského hradu na verejnoprávnej jednotke RTVS. Pre TV Vega, Viviam Šuška.